Bolo zverejnená nahrávka Gorily. Zrejme sa potvrdí, že váš pán predseda bol v tom byte. Čo som ja mal dostupné veci Gorily, idú po internete. A pokiaľ sa to overí cez tie zvukové nahrávky, tak sa to týka niekoho iného. Pán Haščák vyhlásil predsedovi Smeru, že sme zloduchovia a tak ďalej, až bojí sa, že keď sa dostaneme k moci, tak ich pozabierame. Neviem, či tam bol, toto som nečítal tam, ale čítal som tie podstatné veci. Rozhovor Malchárka s pánom Haščákom. Samozrejme si vypočul, lebo to je to overenie toho písomného stanoviska. Toto je dôležité. Tam si prečítajte, čo išlo. Pýtajte sa tých, ktorí brali tie obrovské úplatky. Tých sa opýtajte, čo urobili so slovenským prinárenským priemyslom. Pýtajte sa konkrétne na to, ako privatizovali zdravotníctvo, ako vstúpila Penta do zdravotníctva. Nebude to mať žiadne dôsledky, lebo to bolo nie o nás, ale o vtedajšej koalícii. A to je podstatné. A preto všetkým áno, pánovi Malchárkovi, pánovi Ruskovi a ďalší. Prečítajte si to veľmi podrobne. Pozriem si to, ale ešte som to nestihol pozrieť. Neviem, čo tam je, neviem reagovať. Naozaj. Musel by som to vidieť. Vy ste sa niekedy s Robertom Ficom bavili o jeho role v spise Gorila? Nie. Takže ste sa nepýtali na to, či tam bol v tom byte, alebo nebol? Ja osobne nie. Ani vás to nezaujímalo? Nie. Čo ti ma nezaujímalo? No, že či bol, alebo nebol? Či bol v tom byte na vás hovej. A či sa vôbec... Podľa mňa tam nebol, ale nebol to komentovať. Ani ma to nezaujímalo, dá sa to tak povedať. Poprvé by som chcel povedať, že s pani Bubeníkovou som na fonde mal veľmi zlé vzťahy, to znamená, nikdy som nebol žiadny človek pani Bubeníkovej. Po druhé, v decembri, podľa toho záznamu hovorili, v decembri 2005, pán Haščák tvrdí, že by mali nejakí ľudia v budúcnosti hlasovať v ich prospech. To znamená, že dovtedy nehlasovali. Čiže ja som nehlasoval nikdy v prospech Penty. A v januári 2006 sme sa, keďže KDH odišlo z vlády, ja som sa vzdal pôsobenia vo fonde. Takže ani fyzicky nebolo možné, aby to bolo tak, to, čo v tom záznam bolo. Ja som sa roky s pánom Haščákom a s Pentou súdil. Pán Haščák na mňa dal x trestných oznámení kvôli článkom a textom, ktoré som o ňom napísal. Keď som pôsobil na ministerstve vnútra ako poradca ministra vnútra, tak v tom čase sa práve Gorila začala vyšetrovať. A ja dúfam, že ten vyšetrovací tím má tú nahrávku k dispozícii a že nájde právne možnosti, ako ju použiť v trestnom konaní. Priznám sa, som si ju tiež stiahol, ale ešte som nemal ju počúvať, lebo som mal zapnutý počítač v rámci práce. Ako, nenávidí čas, aby sa mu niečo urobilo a aby orgány činné v trestnom konaní sa skutočne venovali tejto problematike, takže ostávam iba dúfať a budem sa snažiť dokonca aj cez nejaké legislatívne návrhy možno prispieť k tomu, aby, pokiaľ to bude možné, aby sa tá vec posunula. Zmenila sa atmosféra, mám pocit, možno je to ale príliš neskoro. Napriek tomu si myslím, že teda treba začať intenzívnejšie pracovať v tejto veci. Takisto, ak bude priestor, vypočujem, len viem, že je rozsiahla tá nahrávka. Vy sa pýtajte pána predsedu na to, či bol, nebol, ako to ide, ja vám neviem v tejto chvíli na takéto veci odpovedať. On sa vyjadril tak, ako som vedel, ja som to zaakceptoval a to je týmto pre mňa jasne. No, ja som ju ešte nepočul tú nahrávku, predpokladám, že bola zverejnená niekedy v tejto chvíli, keď som prichádzal do parlamentu. Ak by to bolo tak, že sa to kryje s tým prepisom, tak sa veci možno aj trestnoprávne posunú, teraz nemyslím pre Roberta Fica, možno tam pre tých aktérov, ktorí sú dominantní v tom spise, to znamená tí, ktorí naozaj reálne v tom čase zo strany vládnych strán alebo finančnej skupiny vlastne robili veci, ktoré by sa dali označiť ako trestná činnosť. A inak to môže mať nejaké politické dôsledky. My sme dominantne Gorilu riešili z toho hľadiska, ktoré som vám teraz povedal, to znamená ako dominantne vec našich politických konkurentov, ktorí boli v tom čase vo vláde. Nikdy nepovedal, či tam bol alebo nebol, tak nemôžno povedať, že by sa dopustil klamstva. A to ostatné, naozaj rád by som to vypočul, aby som teda predsa len ešte nehovoril o niečom, čo som nepočul, a je to skôr tej, asi v jeho prípade, v tej etickej rovine. Pozrite sa, mám na to svoj názor. Už to treba vyšetriť a zadvrieť tých, ktorí sú tam nejakým spôsobom
trestnoprávne zodpovedný, čo sa tam vznikalo. Ja na to iné nič neviem povedať. Ľudia na to tiež čakajú, ja na to tiež čakám, lebo tento proces sa tiež dosť dlho naťahuje, ale ako vidíme, nie je to jednoduchý proces. Ja som za to, aby pre každého platil zákon.